ešte my. Dobre. Takže bežíme. Dobre, poďme. Pán doktor, dneska sme tu kvôli väzbe. Prečo žiadate túto väzbu? Prokurátor krajský, prokurátor Bratislava podal návrh na sačie obvineného TED do väzby z dôvodu tzv. Útekovej a preventívnej väzby. Jednotlivé okolnosti a argumenty, prečo som zhliadol dôvody tejto väzby, som opísal písomne podal návrh na sačie do väzby. V súčasnom štádiu konania sa nebudem bližšie vyjadrovať k tomu, aké sú tieto dôvody. Dobre, videli sme to nejaké manévre, to je nejaké opatrenie prokuratúry alebo čisto na základe nejakých policajných rozhodnutí? Toto sú policajné rozhodnutí. Je mu možno hrozia nejaké... Bez bližšieho komentára. Dobre, ďakujeme. Ďakujem. Tak,